nenáročná príprava pre učiteľa a skryté učenie a zábava pre žiakov v jednom. Program ALF je vynikajúcim prostriedkom pre vyučovanie, vynikajúcim a úžasným pre žiakov, ale aj pre učiteľov. Pre žiakov tým, že je interaktívny, že môžu priamo s ním pracovať, vyberať si odpovede a v podstate aj sami s ním pracovať a sami ho tvoriť. A na druhej strane je úžasný pre učiteľov vo svojej jednoduchosti a vo svojej širokospektrálnej ponuke. Tento program je vlastne oživením hodín a ponúka nám možnosť zaktivizovať deti, pracujú s ním radi, pracujú s ním s oduševnením a značením, pretože vlastne je to niečo, čo je pre nich aktuálne v tejto dobe a je to pre nich vysoko motivujúce. Program ALF využívam najmä v geografii na prípravu úloh, hlavne pri opakovaní tematických celkov. Pre mňa je to jednoduché na prípravu tým, že môžem vložiť úlohy do pripravených šablón. Takisto pre žiakov jednoduchá je obsluha. Tento program sa mi páči, pretože zapájame aktívne do toho žiakov a rozvíjame svoje vedomosti. Je to také zaujímavé, také bojové a také súťažné, sú dobré. Môžeš to všetko využívať aj v živote. Tak. V podstate žiaci to vnímajú ako nejakú hru, zábavne, majú predvedenú hodinu a pritom nadobudnú nejaké tie vedomosti a upevnia si všetky tie vedomosti a zručnosti. Tento program sa mi páči, preto lebo je veľmi zaujímavý a to pomáha pri učení. Práca s ALFom je veľmi zaujímavá nielen pre žiakov, lebo tí sú na našej škole zvyknutí pracovať s interaktívnou technikou, ale hlavne je dosť zaujímavá aj pre učiteľov. Z tohto dôvodu, že testy, ktoré si učitelia na ALFovi vypracujú, sú veľmi rýchlo hotové a ponúkajú nám dosť možností na to, ako žiakov nie len zaujať, ale aj preskúšať a takisto sprístupniť nejaké vedomosti inou metodou. Bola som veľmi milo prekvapená reakciou kolegov a detí na tento program. Program je zaujímavý nielen pre deti prvého stupňa v rámci nášho 8-ročného gymnázia, ale zaujal aj deti na 2. stupni 8-ročného gymnázia. Mám s ním aj osobné skúsenosti, využila som ho v rámci svojho predmetu náuka o spoločnosti. Tento program ALF sa dá využiť na ktoromkoľvek predmete, napríklad matematika, geografia, biológia, fyzika, chémia. Výhodou tohto programu je to, že si ho zakúpite len raz. My sme si ho zakúpili za cenu 299 € a pri počte 50 učiteľov, ktorí učia na tejto škole, vychádza zhruba 6 € na jedného. Preto si myslím, že je veľmi výhodné si tento program zakúpiť. Sme veľmi radi, že môžeme pracovať s programom ALF, pretože poskytuje veľkú variabilitu úloh a takisto je pre nás dôležité to, že za jednu cenu 299 € vlastne majú neobmedzenie časovo možnosť používať všetci pedagógovia v našej škole. Čiže čím viac pedagógov, tým vlastne ten program je pre nás lacnejší. Najzaujímavejšie na tom všetkom je ešte aj ďalšia vec, že všetky variability, ktoré budú prichádzať, máme možnosť využiť a pre nás je to oveľa jednoduchšie, keďže už tento program poznáme. Doslova si dovolím povedať, že bez programu ALF si nedokážem predstaviť ani vyučovanie.